No a teda, ale začneme takým, ja rád so svojimi študentami robím jungiánske archetypálne analýzy. A zdvihnite ruku, prosím vás, kto pozná tento obrázok, už ho niekedy niekto videl. A teraz otázka. Není to divné, že poznáte všetci tento obrázok? Prečo? To je český maliar. Lada, je to Lada, čiže známy maliar. No ale on namaloval stovky obrazov. Prečo poznáte práve tento? Áno, vyskytuje sa to hrozne často v našej kultúre. Je to niečo, čo tam proste, my všetci sa k tomu nejako vieme stiahnuť, identifikovať sa s tým. No a teda skúste dať, že akú atmosféru to na vás dáva ten obraz. No nahlas, lebo... Prosím? Harmónia, áno, je to... Ako? Teplo. Áno, v tých domoch je tam teplo. Áno, útulnosť, nostalgia, pokoj, harmónia, ešte? Ako? Detstvo, áno, tie deti tam stávajú snehuliaka, hrajú sa. Ešte? Tradícia, áno, už sa dostávame. Prosím? Áno, je tam kostol, ktorý dominuje tomu všetkému. Ešte ďalšie pozorovania? Áno, deti sa hrajú spolu, stávajú toho snehuliaka spolu, kamaráte sa, asi tie deti bývajú v tých domoch po okolí a stretávajú sa na tom námestí, aby postavili snehuliaka. Dobre, je to také harmonické, ten kostol to tak stráži z vrchu, nie? Ten kostol to tak zastrešuje. Ešte z toho vidíte niečo, je tam ešte jeden taký strašne zaujímavý, na ľadových obrazoch je to dosť častý motív. No je to okolo kostola aj cintorín. Presne tak. Tí predkovia, tí starí rodičia, prastarí rodičia tých detí tam sú tak okolo toho kostola pochovaní, tie deti žijú v tieni tých predkov. Z toho kostola a z tej vertikály sa pozerajú dole na tie deti, že čo robia. Ešte nejaké pozorovanie? No. Tiež, ináč teda, Lada toto kreslil ako spomienky na svoje detstvo a kreslil to v 30. rokoch minulého storočia a on keď bol malý, tak prišla taká tá 15-ročná takých 15 rokov takých ťažkých zím od roku 1890 cca a on si pamätal tak detstvo, že bol sneh. No dobre, takže... Napadlo, že časy dávno minulé, že toto proste už by teraz nemohlo byť nič. Áno, že to je už... Ale vieš sa k tomu vzťahnuť. Napriek tomu, že to je minulosť, vieme sa jej nejako dotknúť, nejako chytiť. Ja som asi také nezažil. Že čo si? Mladá generácia ešte sa vie s tým identifikovať. No a teda, toto je, že ja som sa pýtal tohtoročných prvákov a nikto z tých obrazok v živote nevideli. Ale teda, dobre, tak teraz spravíme takú, že teda aj Jung, keby vás počúval, tak hovorí, že my tomu obrázku rozumieme, lebo máme spoločné archetypy. Máme spoločné niečo, čoho sa spolu chytáme. Nikto to nevie vysloviť presne, nikto to presne nevie uchopiť, ale sú to veci, ku ktorým sa vzťahujeme a sú pomerne pevné, vieme sa ich chytiť, ale nevieme ich presne, keby sme teraz začali to príliš analyzovať, tak sa nám to rozpadne. Ale keď ideme všeobecným dojmom, tak to odrazu nám to niečo hovorí. No a tak teraz si zoomneme do toho jedného domu. Poznáte ten obrázok, nie? Tak skúsme analyzovať tento obrázok. Čo sa to tam deje? Čo tam vidíte? Dojem. Mikuláš. Čo robí Mikuláš? Oceňuje? Nevyzerá, že by príliš... Súdi. Mikuláš súdi, nie? Mikuláš je presne tak. Mikuláš rieši to, či dieťa bolo dobré alebo zlé. A čo tam je ešte? Je tam čert a anjel, ktorí čo? Symbolizujú čo? Dobro a zlo. Čiže Mikuláš súdi, tá autorita súdi, ty si dobrý, ty si zlý, ty dostaneš uhlie a cibulu a neviem, čo sa tam dávalo tým deťom a ty dostaneš slaninu. Napríklad. Ešte čo tam vidíte ďalej? Áno, čert je na reťazi, je pod kontrolou, ale vieme ho pustiť. Sa tam vnútri fajčí. Všetci chlapi fajčia. Áno, chlapi fajčia. Áno. Je to jasné, však čo by iné robili? Všetci
Dospelí sa osmievajú. Áno, dospelí to tak blahosklonne pozorujú, pretože rozumejú, že tie deti potrebujú ešte dorásť, ešte sú hlupučké, ešte nič nevedia, potrebujú pochopiť anjela čerta a je tam, ešte kvôli času, je tam prítomnosť generácií. To znamená, všetko sa to deje ako keby medzigeneračne. Sú tam starí rodičia, sú tam deti a do toho prichádza ten sudca Mikuláš a hovorí, ty si dobrý, ty si zlý. No a týmto chcem ilustrovať, že toto je niečo, z čoho sme kedysi dávno vyšli. Takto sme mali zadefinovaný svet. Takto sme mali zadefinovaný svet a samozrejme, možno to je tak idylicky zadefinované, ale to je tam, kde sa niekde vzťahujeme do minulosti. No a teraz ďalší obrázok. Toto je ihrisko v Petržalke Lumumbova. Tu nás som sa ako dieťa chodil hrávať. Je to presne ten istý obrázok, ako Lada namaloval. Deti hrajúce sa vo svojom prírodzenom prostredí, okolo sú tie domy, kde bývajú, tie byty. No a teraz, toto ihrisko bolo super, my sme tam proste strávili hodiny a hodiny. No a čo si myslíte, čo sa dialo za tými stenami? Aký obrázok by sme dali na tú výchovnú časť, alebo na... Áno? Kto toto absolvoval? Ináč, možno ma tam aj nájdete na tej fotke. To je autentická moja fotka. Včera som si ju... Šatky uviazané v jednotky. Áno. Znova tam máte niekoho, kto tam stojí v pozadí ako taký sudca, ako taký strážca systému, ako taký ten, kto rozhoduje, čo je dobre, čo je zle. Deje sa to na Slavíne, tiež je tam nejaká vertikála, aj nejaký kostol je hore. Áno, sú tam pochovaní tí, ktorí nás zachránili v tieni, ktorých žijeme. Ten Slavín tam stále je, nad tou Bratislavou. A teda, ja týmto chcem len ilustrovať, že ako hrozne sa ten svet zmenil. To znamená, že ako hrozne sa zmenilo to, v čom vyrastali naši starí rodičia, prastarí rodičia a my, a v čom vyrastá súčasná mladá generácia. A to, čo by sa vo všeobecnosti dalo povedať, nie je to úplne presné, ale dá sa to zovšeobecniť, že v niečom aj ten komunizmus, aj ten vplyv tej cirkvi v minulosti a podobne mal komunitný charakter. Ja som strašne rád chodil na pionierské výlety a schôdzky a my sme tam hrali také hry a behali sme po lese a strieľali sme zo vzduchoviek a robili sme to so svojimi kamarátmi z toho sídliska na okolí a zároveň sme boli indoktrinovaní. Čo je dobre, čo je zlé, nám hovoril ten svet. Ten pionierský vedúci, tam vľavo, táto baba, to bola naša pionierska vedúca, to bola taká vysokoškoláčka, taká motivovaná zväzačka a ona nám hovorila, ako to je so svetom, ona nás do toho vovádzala a podobne. V tom sme žili. Takto bol svet. Bol tam niečo, čo bolo hore, niečo, čo bolo dôležité. Nesúdim teraz, či to bolo dobre, zlé, čo to hovorilo, alebo čo. Či to bola tá cirkev, alebo tí komunisti, alebo čokoľvek. Proste niečo tam bolo a my sme žili v tieni toho, čo tam je. No a potom prišlo 20. storočie, počas ktorého sa udialo tzv. Civil Rights Movement. A teda ona vychádzala v princípe z toho, a takto, že ono sa to dialo po celom svete trošku v iných obdobiach, v Amerike niekedy inokedy, v Európe niekedy inokedy, na Slovensku alebo v Československu niekedy inokedy. Ale dialo sa to počas 20. storočia, no ale principiálne sa dalo povedať, že keď sa pozreli na ten Ladov obraz, alebo na ten obraz na tom Slavíne ľudia, povedali, že toto není svet, v ktorom chceme žiť. Potrebujeme žiť v svete, ktorý je slobodnejší a spravodlivejší. To znamená, osloboďme toho človeka od toho Slavína, od toho kostola, od tej komunity, od tých starých rodičov, od toho Mikuláša, od toho čerta, od toho diabla. Ten metapríbeh za tým, osloboďme tých ľudí, už to nepotrebujú, na to, aby boli ženy rovnoprávne, lebo napríklad, asi ste si mohli domyslieť, že napríklad v tej dedine, kde sa tie deti tak harmonicky hrali, asi tie ženy neboli rovnoprávne s mužmi. Asi nemali veľkú slobodu názoru. Nemohli fajčiť. Mohli fajčiť tí muži, keby si tá žena tam zapálila, to by ste uvideli. Áno. Sloboda detí. Tie deti boli proste uväznené v tom koncepte. Ja ako pionier som mohol byť len pionier. Ja som nemohol si vybrať, že chcem byť scout, pionier,
neviem čo. Vyvrhal si mal byť. Nemohol som byť. To bolo práve zaujímavé, že som nemohol byť. To mňa, ako dieťaťa sa ma to nikto nepýtal, že či chceš byť taký alebo taký. No a teda veľmi dobrých dôvodov, a teraz toto chcem počiarknúť, že z veľmi dobrých dôvodov sa počas 20. storočia vlastne udialo to, že sme začali človeka oslobodzovať. Oslobodzovať od tých vertikál, od toho kostola, od toho slavína, začali sme ho oslobodovať od tej rodiny. A teraz poviem pár case study, ktoré to ilustrujú. A chcel by som to ilustrovať, toto je taký baumanovsko-bruxovský pohľad na to oslobodzovanie toho človeka, ktoré sa udialo vlastne v takých troch veľkých oblastiach, alebo v troch veľkých témach. V roku 1972 Švédsko, ktoré už v tom čase bolo členom Európskej únie, alebo Rady myslím, vtedy to už bola Európska únia, tak prišlo na plénu Európskej únie s názorom tzv. Revolučná vízia rodiny budúcnosti. A to je zástupca Švédska v Európskej únii, v parlamente v Bruseli, a prednáša akurát revolučnú myšlienku, že poďme oslobodiť ľudí v Európe. Poďme ich oslobodiť. A oni to definovali v mikrosvete aj v makrosvete. A teda cieľ je, že nezávislosť jednotlivca. Cieľ je nezávislosť jednotlivca. A dôvod je, že človek nemôže byť predsa autentický v záväzkových vzťahoch. Čiže napríklad, ako môže žena vedieť, či naozaj má rada svojho muža, keď je na ňom ekonomicky závislá? Ako môže dieťa sa slobodne rozvíjať, keď rodičia na ňo chcú napečiatkovať nejakú svoju ideológiu alebo nejaký svoj svetonázor? Ako môže byť starý človek slobodný, keď je závislý od toho, že sa o neho budú starať jeho deti na starobu? Nemôže byť slobodný, a preto Švédi prišli s takou myšlienkou, a teda není to len švédska myšlienka, ale vo Švédsku to je keby najsilnejšie, je, že poďme autenticky oslobodiť človeka, aby mohol byť autentický vo vzťahoch. Nechajme ho samého. A vymysleli veľa všelijakých metodík, ako to spraviť. Človek je sám sebe svojím projektom. To dieťa, rodič, nemá na to dieťa natlačiť nejakú vieru, nejaké hodnoty, nejaké dobro, nejaké zlo. Úlohou rodiča je len nechať dieťa, nech si vyberie svoj vlastný svetonázor. No a toto, neviem, že to není celkom dobre vidno, ale profesor Arts, neviem, ako sa to číta, Taggart, na švédskej univerzite dlhodobo sledoval, že ako sa tento trend podaril v jednotlivých krajinách. A na tej x-ovej osi máte klasického Maslova, to znamená, že od prežitia, hodnoty prežitia, základné fyzické, fyziologické potreby až po individuálne potreby človeka. A na y-ovej osi máte komunitné, tradičné hodnoty a sekulárne, individualistické hodnoty. A takýmto spôsobom sa im štáty sveta po nejakom 30-ročnom, ale toto je z roku 2015, po 45-50 ročnom experimente zadali. Čiže toto tu je Švédsko. To je Švédsko. A zaujímavé je, že keď to ten profesor Taggart dal dokopy, zistil, že závisí to od dvoch aspektov. Od ekonomickej prosperity a od náboženstva. Zhromaždili sa krajiny, ktoré sú približne rovnako bohaté, a zhromaždili sa krajiny, ktorých prevládajúce náboženstvo je približne nejaké. Len to dávam ako taký nejaký tému na rozmýšľanie, že zdá sa, že ekonomika alebo bohatstvo a náboženstvo alebo teológia nejakým spôsobom súvisia s tým, ako slobodný je človek. Druhá veľká teória, alebo druhý veľký pokus, ktorý sa pokúsili Švédi v Európe uskutočniť, hovorili, že tak keď chceme mať toho slobodného človeka, nezávislého na kostole, na hviezdách a na hocičom, potrebujeme inštitúcie, ktoré sú nezávislé, spravodlivé, neutrálne a odborne sa o človeka postarajú. To znamená, rozložili človeka na čiastky a povedali, že tu bude nejaký psychológ, ten sa o neho bude starať, tu bude nejaký lekár, tu bude nejaký učiteľ, tu bude nejaký inštalatér, tu bude nejaký pohrebný zriadenec,
Rozložili sme proste človeka a jeho potreby na rôzne časti a spravili sme odborníkov, ktorí tie jednotlivé časti pokryjú. A doteraz v tom žijeme, my v tom žijeme pomerne, ja ako učiteľ to viem, oni všetci, tí rodičia akože očakávajú odo mňa, že ja budem dobrý učiteľ, pretože ja mám učiť. A niektorí tí rodičia mi rovno povedia, vy ho naučte, alebo nám rovno povedia, vy ho naučte matematiku a ináč ho neriešte. Inštitúcie sa stali ako keby nosnou časťou našej spoločnosti. Tie deti hrajúce sa pri tom snehuliakovi, pre nich inštitúcia ako taká nemala veľkú hodnotu, lebo ich neovplyvňovala. Pokiaľ rodina nie je inštitúcia. Rodina nemôže byť inštitúcia, jedine, že ju zriadiš zákonom. Manželstvo. No, to je dobrá otázka na debatu do skupiny, alebo potom na To sobotu. som si myslel. No a tretia veľká vec je, že nechajme človeka, aby si vytvoril svoj samostatný hodnotový systém. A začal to už Nietzsche, ktorý povedal, že zabijeme Boha a tým pádom sa staneme nad človekom, ktorý si vytvorí svoj vlastný hodnotový systém a každý z nás bude Bohom sám pre seba. Čiže tieto tri veľké veci, ešte raz to zopakujem, je to oslobodňuje človeka od iných ľudí, vytvoríme inštitúcie, ktoré sa o neho postarajú a nechajme človeka, aby si vytvoril sám svoj hodnotový systém. Vy skončili v obrovskou epidémii samoty v súčasnosti. A teraz chcem povedať možno najdôležitejšiu vec. Zdá sa, že keď máte dobré zámery, to neznamená, že to aj dobre skončí. A platí to vo všetkom možno. Napríklad je v Biblii taký príbeh, určite to poznáte, že bola truhla zmluvy, ktorú Izraeliti prenášali a nesmel sa jej nikto dotknúť. Lebo že by zomrel, alebo by ho zabili, alebo by zomrel v momente, keď sa jej niekto dotkne. A oni teraz niesli tú truhlu zmluvy, tuším, cez púšť a nech sa potkli tí nosiči, čo to na tých tyčiach niesli a tá truhla začala padať. No a vybehol nejaký chlapík z davu a chytil ju a zachytil ju, aby nepadla na zem a v tom momente zomrel. Exegéza tohto textu hovorí, že chce nám tým starý zákon povedať, že bez ohľadu na to, aké úmysly máte, nemusí to skončiť dobre. Môžete mať výborné úmysly, ale nemusí to skončiť dobre. A teda, sloboda človeka je hrozne dôležitá. Sloboda človeka je základom nášho bytia, ale zdá sa, že sme s ňou narábali za posledné roky príliš neobratne, alebo príliš laxne, alebo ja neviem, ako to nazvať. Nezodpovedne a hlavne bez nejakých súradníc. A nemáme na to veľa času, ale toto som tu už premietal, myslím raz, ale toto sú o epidémii samoty bude možno aj Jano trošku hovoriť, nechcem ísť príliš do detailov, ale tá epidémia samoty vo všetkých krajinách sveta, menovite v Kórei, Japonsku, Švédsku, severskej Európe, v Amerike, má obrovské čísla. Obrovské čísla, kde až 60% západnej, alebo toho, čo nazývame klasickou západnou civilizáciou, 60% ľudí reportuje nejaký typ osamelosti, definované asi tak, že nemám človeka, s ktorým by som sa rozprával. O tomto, alebo o tomto. Tie dáta, ktoré o tom hovoria, sa priamo alebo nepriamo ukazujú v rôznych sociologických štatistikách. Len ten prvý graf, je to rast samovrážd, ktoré v roku 2014, keď vás niekto zabije v Amerike, keď vás niekto zrazí autom alebo zomrete pri autonehode, už je to menej častý zdroj smrti pre človeka ako samovražda. Viac ľudí sa zabíja v Amerike samovraždou ako ľudí, ktorí zomierajú pri autonehodách. Kríza opiátov v Amerike, určite ste sa s tým stretli. Minulý rok zomrelo na predávkovanie opiátmi 75 000 ľudí v Amerike. A David Brooks hovorí, že opiáty je len pomalá samovražda. Je to človek, ktorý bere opiáty, sa cíti sám a nevie prežiť tento svet a nejakým spôsobom si potrebuje pomôcť so svojimi emóciami, so svojou bytosťou
a je to ako keby pomalá samovražda. Mišo, kto je Master of Ceremony? Dokedy mám čas? Nie, počkaj. Rozprávaj a stopnem ťa, keď budeš, že za chvíľu musíš končiť. Dobre. A teda ja len premietnem náš kamarát Andrew Fellows napísal takú štúdiu o dehumanizácii človeka práve týmito 3 veľkými vplyvmi. A je to také filozofické, čiže ja to len premietnem a nemusíte to nejako toto, ale hovorím, že strátili sme podstatu, že tie 3 veľké snahy, ktoré sa posledných 100 rokov udiali v Európe a vo svete, vyústili v dehumanizáciu, fragmentáciu. Fragmentácia je dobré napríklad to, že už nie je nikto, kto by človeku rozumel celistvo. Už je len lekár, ktorý rieši jeho zdravotný stav, je psychológ, ktorý rieši jeho psychický stav, je učiteľ, ktorý ho učí, je nejaký sociálny pracovník, čo rieši jeho ekonomické problémy, ale už nie je nikto, ku ktorému by človek mohol prísť a povedať, že mám problém a on ho chápe ako celok. Či to takedy aj tak bolo? No, ja nehovorím, že to tak bolo, ja len hovorím, že toto teraz meriame ako sociologické dáta. A asi v dobrom aj zlom sa dá povedať, že ten idylický obraz toho ľadu, tam tú rolu plnila tá komunita okolo. A nehovorím, že ju plnila dobre, ideálne, alebo že ju plnila správne, lebo sme sa potrebovali z nejakých dôvodov z nej dostať preč, ale zdá sa, že to plnilo. David Brooks to tak poeticky napísal, že dostali sme 3 prázdne dary. Dostali sme 3 prázdne dary, ktoré keď sme si tak našli pod stromčekom, tak je to vyzerá to pekne. Je to hrozne pekne zabalené. Je tam taká veľká mašľa, ktorá symbolizuje to, že to je akože nedávam ti niečo cenné. A keď to ten človek rozbalí, tak zistí, že vo vnútri je prázdno. Nič tam nie je. No a teda, ten prvý dar je buď slobodný. A ja vám pustím teraz 3 videá, ktoré to ilustrujú a všetky 3 videá sú vlastne reklamnou kampaňou určenou pre súčasných mladých ľudí, ktorí vlastne by sa mali nejako vzťahovať k svetu. A podľa mňa tie 3 videá dobre ilustrujú tie 3 dary. Buď slobodný, možnosti sú neobmedzené, svet je tu pre teba. A keď to púšťam mileniánom, tak im sa to hrozne páči. Keď si pozriete ich Instagramy, tak to sú ich Instagramy toto. Takže buď slobodný. Neviem, či to bude vidieť, ale... To je prvý dar. Sloboda. Choď a choď. Nič ťa neviaže. Ideš. Svet je tu na to, aby si ho preskúmal, svet je tu na to, aby si ho nejakým spôsobom prešiel, svet je tu na to, aby bol kulisou tvojho životného príbehu. Druhý veľký dar, ktorý keď rozbalíme je prázdny, je možnosti sú neobmedzené. Choď a rob čokoľvek ťa baví.
veľký dar, ktorý keď rozbalíte je prázdny, je svet je tu pre teba, aby si ho užil. Dúfam, že ste dobre ranejkovali. A teda, keby sme mali viacej času, by sme mohli ísť do jednotlivých tých darov a pozerať sa, že ako to vlastne vzniklo. Že prečo sú prázdne. Ale keďže nemáme čas a dávam to možno do tých debát, do skupín, že čo si myslíte o tom, že prečo to je prázdne, alebo prečo Brooks tvrdí, že sú prázdne. Tak Zygmunt Bauman na základe pozorovania posledných 100-120 rokov sformuloval 3 veľké krízy súčasnosti. A keď otvoríte Facebook, bojovú partneri či chlapci sa tam bavia, či už tie prestrelky na sociálnych sieťach, na uliciach a tak ďalej, tak Bauman to takto zapísal. Epidémia osamelosti ako dôsledok nášho rozhodnutia, že človek nepotrebuje nikoho na to, aby bol autentický. Kríza inštitúcií, kde máme veľké problémy, máme ťažké otázky a zdá sa, že tie inštitúcie to nevedia riešiť. Že tá škola, povedzme, ako keby nebola dobre vybavená na to, aby poskytla podporu pri dozrievaní, raste, vzdelávaní, charaktere toho dieťaťa a riešila ho ako človeka, ako celého. By to dieťa bolo napríklad, sa cítilo šťastné v tej škole. Zdá sa, že sú nejaké pokusy riešiť nejakú sociálnu situáciu detí náhradnými rodinami a tak ďalej, ale sú to stále len menšinové, okrajové veci, stále proste sa stretávame so zlyhávajúcimi inštitúciami. Pozrite sa na štatistiky, ako ľudia dôverujú súdom, ako dôverujú bankám, ako dôverujú vládam, parlamentom a tak ďalej. A kríza zmyslu, a toto je, poznáte tento výrok, nevedel som ho preložiť dobre do slovenčiny, keď tu je nejaký dobrý slovenčina, preložte ho. Ellen, kde si? Ne. Ten, kto vie prečo, znesie vlastne čokoľvek. Ten, kto vie, prečo má znášať utrpenie, to utrpenie znesie. Je to Nietzscheho výrok, ktorý hovoril, že keď nájdete vnútornú hodnotu v niečom, tak dokážete preto aj trpieť. A tieto 3 veľké krízy vlastne nechali človeka, ako hovorí David Brooks, nahého a samého. Nemáme súradnice a sme v tom sami. Neviem, či ste videli film Gravity. A to je strašne dobrý film, ktorý ilustruje vlastne človeka, ktorý sa ocitne bez gravitácie. A Sandra Bullock, ktorá je podľa mňa celkom dobrá herečka, tak celý ten film sa proste vznáša bez gravitácie a vidíte, aké hrozný problém robí obyčajná vec urobiť mimo gravitácie. Bez tej sily, ktorá by vás tlačila a obmedzovala. Lebo my gravitáciu považujeme za hrozne takú akože škodlivú, lebo proste auto má vysokú spotrebu, lebo tá gravitácia ho drží pri zemi. Padne, potknem sa, gravitácia ma udre a tak ďalej. My by sme chceli byť slobodní, ale potom, keď sa ocitnete v tom prázdne, tak na konci filmu, keď je asi 5 minút bez gravitácie, tak máte vyslovený taký fyzický pocit. Na konci filmu, kde ona leží, padne nakoniec toho vesmíru na nejaký breh mora. Čo? Sumatry. Áno, tam niekde padne a leží na zemi a tá zem ju drží, tak normálne fyzicky cítite, ako vám je dobre za ňu.
Pretože celý čas v tom filme nemáte zmysel hore, dole, neviete sa pohnúť, neviete, čo by ste mali robiť, neviete, napríklad pohár sa vznáša meter odo mňa a ja nemám tú silu, aby som ho dočiahol. Nemám ako. Nemám vnútornú silu, chýba mi súradnica, no a potom padne a odrazu, aj keď to je ako keby bremeno, tak odrazu to je úlava. No a tak a teraz prichádza tá pointa, ku ktorej to smerujem, že pri všetkých týchto veciach sme sa ocitli vlastne v prázdnote a sami, bez súradníc. A odpoveďou je tribalism. Viete to niekto preložiť do slovenčiny? Kmeňová identita. Kmeňová identita. Dobre, kmeňová identita. A to je vlastne to, čo sme sa evolúciou za tie 1000 ročia naučili biologicky. Že keď sa ocitnete sami v pralese, tak musíte hľadať niekoho, kto aspoň trošku je ako vy, aby ste sa pred tými predátormi zachránili. Je to inštinktívna, podvedomá reakcia niekam patriť, niekde niečo mať pevné a je jedno, či to je pravda, alebo to není pravda. Je jedno, či to je dobré, alebo niečoho sa proste chytí. A ten kmeň není definovaný spoločnou afinitou k niečomu, ale je definovaný vonkajším nepriateľom. Je definovaný, napríklad veľmi zaujímavé je to v Amerike, keď merajú sociologické štatistiky o voličoch, tak voliči republikánov stále hovoria jednu vec. My nie sme nadšení s tým, ako to tu máme v tej Republic Party, ale tí demokrati sú horší. A definuje nás nie to, že my to tu máme dobre a takto to chceme, ale definuje nás to, že oni sú nepriatelia. A keď sa pozriete na veľké témy súčasnosti, ľudské práva, ženy, homosexuálne, potraty a podobne, všade to je tak. Definuje nás viac to, čo nechceme, ako to, čo chceme. No a na to upozorňuje Jonathan Haidt z New York University, hovorí, že trháme Gaussovú krivku. A teda to je zaujímavý fenomén pre vás, ktorí rozmýšľate inžiniersky, ako Milan napríklad, že tá Gaussová krivka asi viete, čo je. Normálne rozdelenie. Väčšina dejov v prírode sa deje týmto spôsobom, že tu sú nejaké extrémy, povedzme, že plus, minus, a tu je počet ľudí, ktorí napríklad má nejaký názor. A tu je to, väčšinou to je tak rozdelené, že pri názoroch napríklad na cirkev je to tak, že niektorí sú strašne proti, niektorí sú strašne za, no ale väčšina to má tak, že však v pohode. A ten kmeňový súboj vlastne predefinováva tú krivku tak, že z nej robí toto. Že vám nedovolí nikto stať v strede. A napríklad, poviem to na príklade na Slovensku rezonuje debata o interrupciách. A zdá sa, že nevieme o tom debatovať, pretože buď ste vrah detí, alebo ste proste slobodná žena. Nemáte medzi tým ako keby nič. Že keď niekto začne tu, počkajte, že to je zložitý problém, napríklad, že v tomto ja súhlasím, v tomto nesúhlasím, okamžite tá druhá skupina, s ktorou práve diskutujete, vás potrebuje zaradiť do nejakého kmeňa. A prejavuje sa to, a ja som prekvapený, ale prejavuje sa to už na 14-15 ročných tínedžeroch, ktorí majú potrebu hneď ako prídu do školy vytiahnuť tú zástavku. Ja som pro-life. Ja som pro-choice. Ja som taký. A samozrejme, využili to retrotopicky a utopicky vodcovia. To som minule tu rozprával, no si to niektorí pamätáte. Tí ľudia ako Trump hovoria, že vráťme naspäť v tomto súboji, divnom, rozbitom svete, vráťme naspäť tú dedinku, tam ten kostol, tých predkov, tie deti hrajúce sa bezpečne na tom námestí, zutopizovanú minulosť, vráťme ju naspäť. Make America Great Again. Prečo Británia vystúpila z Európskej únie? Lebo kedysi mali vraj nejakú slávnu minulosť, ktorú teraz im bere tá Európska únia, tak musíme si ju zobrať naspäť.
A zase opačne, tí lídri, populistickí lídri z druhej strany hovoria, nie, my musíme toto všetko zrušiť. To sú všetko diabli, fašisti, katolibanci, najnovšie a tak ďalej. A poďme oslobodiť toho človeka a buďme slobodní. A nemajme nárok na nikoho, na nič, každý nech si rieši svoje. A predávajú to populistickým spôsobom. A prečo hovoríme teda o komunite? A teraz tento citát Davida Brooksa ja som nad ním veľa rozmýšľal, že či má pravdu alebo nie. Ale on povedal následovnú vec. Našich predkov sme sa pýtali, čo robili počas Veľkej vojny. On myslel druhú svetovú vojnu. Či boli statoční a nestáli bokom. Myslím, že nás sa budúce generácie budú pýtať, čo sme robili počas epidémie kmeňových vojen a osamelosti. Či sa nám podarilo otočiť svet smerom od záhuby. Dúfam, že odpoveď bude bojovali zakladaním komunít. A čo ty myslel? Alebo akým spôsobom si predstavuje tú komunitu, tak to je už práca na Jana zajtra. A ja len poviem pár myšlienok, ktorými mohlo by sledovať naše rozmýšľanie. Ešte si mi nepovedal 5 minút. Dobre. Ktorým by mohlo naše smerovanie v skupinách, potom v tom paneli v sobotu a tak ďalej pokračovať. Pretože zakladať komunity môže sa stať tiež predmetom kmeňového boja. Pretože už máme komunity všelijaké. A Brooks hovorí, že toto je základná vec. Že komunita nie je kmeň. Komunita nie je kmeň v zmysle nepriateľa. Že komunita sa nezakladá na to, aby sme sa odlíšili od iných. Komunita sa nezakladá na to, aby sme povedali my a oni. Zygmunt Bauman hovorí, na to si založte sieť. Rozdiel medzi sieťou a komunitou, sieťou vzťahov a komunitou vzťahov je ten, že sieť si manažujete. Sieť si riešite vy. Nepáči sa vám kamarát, odstrihnite ho. To je sieť. Komunita je niečo, ktorú vy neovládate. Nemáte tam moc. Tá komunita má moc nad vami. Tie deti v tej dedinke boli úplne podriadené tomu, čo sa tam deje. Nemohli z toho vystúpiť. Museli negociovať s tou komunitou, alebo otázka, či mohli. A teraz pár rýchlych brainstormingových myšlienok. Martin Buber, židovský filozof, ktorého som sa pokúšal čítať a zlyhal som, tak som čítal knihy o Buberovi na to, aby som to pochopil. Ale v princípe hovorí, že rozdiel vzťahov medzi komunitou a inými prostrediami je, že v komunite ľudia pristupujú k sebe ako ja a ty. Dovolujem tomu druhému byť tým, kým potrebuje byť. Nemám nárok na to ho meniť. Nemám nárok ho challengeovať. Nemám nárok na tomu povedať, že toto nemáš pravdu. Komunita je priestor, kde ja a ty sa stretávajú v autentickom stretnutí a Buber hovorí, že namiesto toho veľakrát používame vzťahy ja-on. To je tá zástavka. To znamená, že nepozerám sa na teba ako na človeka, ale pozerám sa na teba ako na príslušníka nejakého kmeňa. Keby sem teraz prišiel nejaký Róm, tak keď by komunita mala sa k nemu vzťahovať, tak si vlastne nikto ani moc nevšimne, že je Róm. Lebo je dôležité nie to, kam patrí, kde ho máme zaradeného, ale kto je to ako človek. Priestor zemiakovej kaše, toto je obľúbená definícia Dušana Jauru, ktorý hovorí, že zemiaková kaša má tú tendenciu, že sa tak rozvarí a že prestanú byť jasné hranice medzi jednotlivými zemiakmi. A že keď pichnete do tej zemiakovej kaše, nie je jasné, do ktorého zemiaku ste vlastne pichli. Ono má táto metafora svoje aj také tienisté stránky, ale v princípe sa stierajú hranice medzi jednotlivcami, čo tiež nemusí byť ľahké alebo bezpečné, ale je to zaujímavá myšlienka. Ďalšia myšlienka Scotta Pecka, ktorú určite poznáte, je, že teda komunita to nie je niečo, čo je uchopené, teraz zadefinované, založíme občianske združenie, komunita a je to. Komunita je proces, ktorý sa neustále mení. Každým človekom, každým názorom, každým udalosťou sa tá komunita deformuje, mačká, premiestňuje a znova nadobúda nejaké charakteristiky a je to neustály boj o niečo. Není to stav, je to proces.
komunita ako kontravirtualita, toto je Andrew Fellows, ktorý hovorí, že my v našom online a offline svete máme tendenciu ulietavať. To znamená, že keď mi niekde není dobre, tak je na porúdzi ten virtuálny svet, do ktorého okamžite odídem a zanechám tento priestor. Komunita toto nepodporuje. Komunita hovorí, že nie, buď tu. Aj keď si tu možno není teraz dobre, aj keď teraz možno nesúhlasíme, ale poďme sa o tom baviť, poďme to riešiť, poďme sa k sebe vzťahovať, namiesto toho, aby si odišiel na Facebook a napísal nahnevaný status o mne. Alebo o sebe. Komunita podľa, a toto je tiež dobre na debatu, či komunita potrebuje nejaký stred. Niečo okolo čoho sa tí ľudia vzťahujú a zhromažďujú. Andrew Fellows tvrdí, že áno, že komunita potrebuje niečo, okolo čoho sa zjednotí. Komunita, a toto je dôležité, pretože nehovoríme o komunite ako retrotopii a utopii. Nehovoríme, že poďme vrátiť ľadu, poďme vrátiť toho ľadu a nastolme tu znova tú harmóniu toho kostolíka a podobne, alebo poďme do tej progresívnej budúcnosti, kde si každý bude robiť, čo chce. Poďme byť realistickí. Netvárme sa, nehrajme a my, ktorí sme vyrastali počas komunizmu, veľmi dobre vieme, čo to je utópia. Je to niečo, čo máme nakreslené v budúcnosti ako cieľ a všetkomu sa to podriaďuje. A posledná myšlienka, prvnež pôjdeme do skupín debatovať a vedúci skupín si to môžete odfotiť a potom na skupinách to nasadiť. Chcel by som vám dať do hlavy taký case study. Každého vlastnú z vás, že chcel by som vás požiadať, aby ste rozmýšľali po celý čas, čo tu budete, alebo čo budeme o tom rozmýšľať, že či máte priestor, ktorý by ste vedeli nazvať komunitou. A skúste si ho v hlave tak trošku ohmatávať, že prečo, ako funguje a či bude tu aj zajtra. A čo ho udrží pri živote. Lebo v niečom sa mne osobne zdá, že ten Brooks má fakt pravdu. Že kamkoľvek siahneme v súčasnosti na riešenie našich problémov životných, globálnych a tak ďalej, tak narazíme na problém kultúrnych vojen a individualizmu a v skutočnosti hľadanie komunít a komunitných aspektov v jednotlivých oblastí nášho života nás môže z toho, a teraz to je dôležité, pomaly po jednom zachrániť. Myslím si, že to je, neviem, kto tu povedal, ale nie Pek. Jeden múdry človek, to je jedno, si spomeniem, povedal, že komunita nezachraňuje po skupinách. Komunita zachraňuje po jednom. Čiže vytváranie komunít nie je politický, spoločenský a organizačný nástroj na zachraňovanie ľudstva. Komunita je vždycky o jednotlivcovi, ku ktorému sa vzťahujem ja. Či už je to vo firme, či už je to v škole, či už je to v NGOčke, či už je to v rodine. Nikdy to nie je nástroj, ktorý teraz aplikujeme na celý svet a ten svet bude odrazu zachránený. Duše sú zachraňované po jednom, nie po skupinách. To je vlastne tá myšlienka. A keď si spomeniem a povieme, kto je povedal, otcovia púšte, čo? Trapista. Nie. No to je jedno, dobre. Rohr. Richard Rohr toto povedal.